Počúvaj, Magitu, že ty si vedela, že Eva Hrčanská je v nejakej sekte? No jasné. Však preto sa s ňou starý Hrča ani nestýkal, ani nerozprával. No bola u mňa celú noc a ma lanarila, že aby som sa rozviedla s Romanom. Aby som vstúpila k ním. Čo? Opováž sa! Kto mi potom bude robiť vlasy? Neboj. Aha, počkaj. Zvoním telefón. Sekundičku. Áno, tati? Anička, musíš ísť po Simonku do nemocnice. Ja mám teraz klientku, ja nemôžem. Ale ona stojí pred nemocnicou a nikto z nás teraz nemá čas. Musím končiť. Tati, počkaj. Haló? Tak moja chorá sestra, tehotná, stojí pred nemocnicou s Taškou a nemá kto pre ňu ísť. Ježiši, a čo teraz? No teraz pôjdem pre ňu ja. Ničky, tuš. Dojdeš zajtra, dokončím ťa. Zajtra? Áno. Vysuš si vlasy a potom, keď pôjdeš preč, iba zabuchni dvere. Čau. Ale...